Základná organizácia Jednoty dôchodcov Súľov Hradná bola založená v roku 1994 ako jedna z prvých v okrese Bytča s cieľom socializovať dôchodcov. Základom bola vtedy už 10 rokov fungujúca spevácka skupina Súľovčanka. Obe zoskupenia viedla pani Olga Varhaníková. Základná organizácia Jednoty dôchodcov existuje už 30 rokov. Má priebežne 50 až 60 členov s vekovým zložením 60 až 90 rokov. Mladší nás obohacujú svojou energiou, starší skúsenosťami a spomienkami. Schádzame sa jedenkrát týždenne. Vieme sa spolu smiať, plakať, športovať, cestovať, ísť na turistiku, variť guláš alebo vianočnú kapustnicu. Alebo len tak podebatovať si pri káve a koláčiku. Keď je vhodné počasie, radi ideme do prírody, urobíme opekačku a potrápime nohy. Pri príležitosti Medzinárodného dňa žien, Dňa matiek a Vianočnej kapustnice si pozývame na naše posedenie deti z materskej školy, ktoré nás potešia svojim programom. Tieto akcie nám spríjemňuje aj spevácka skupina Súľovčanka. Na oplátku zvykneme navštíviť deti v škôlke a obdarovať ich pri príležitosti Medzinárodného dňa detí. Zúčastňujeme sa na všetkých akciách poriadaných obcov a ostatnými organizáciami v našej obci, ako Vianočný kruh, výstavy výpestkov, ručných prác a podobne. Každoročne pomáhame mladým pri fašiangovom sprievode, najmä spevom. Príjemné sú stretnutia s členmi iných organizácií Jednoty dôchodcov Slovenska, na športových hrách, gulášoch a turistických zrazoch. Najradšej povzbudzujeme na súťažiach našu Súľovčanku. Každý rok poriadáme autobusový zájazd a tiež výlety vlakom. Navštívili sme už mnohé zaujímavé miesta. Finančne nám prispieva obecný úrad Súľov Hradná, ale vďační sme aj za menšie sponzorské dary. Väčšinu aktivít si financujeme sami. Tieto výdavky sa nám vrátia vo forme príjemne prežitého dňa a pekných spomienok. Obľúbenou aktivitou sú kúpeľné relaxačné pobyty dôchodcov so štátnym príspevkom a zahraničné pobyty v Chorvátsku a Taliansku. Podrobné zmapovanie našej činnosti je v kronike, ktorú vedieme. Socializácia seniorov sa takto darí, aj keď by sme privítali viac mladších členov. Snáď v budúcnosti. Pozdravuje vás klub dôchodcov Súľov Hradná. Tešíme sa na ďalšie stretnutie v klube.